Prvá ukážka bude pohľad do konzoly Falconu, konkrétne do modulu NextGen SIEM, kde sa pozrieme na triáž a analýzu detekcií. Jedná sa o SIEM, takže budeme vidieť i data integrovaných produktov tretích strán, nie iba modulov Falconu. Poďme do konzoly. Komu by prekážal pohľad na svetlé pozadie, prepnúť si ho môžeme v pravom hornom rohu, tak ako komu vyhovuje. Hlavné menu je v ľavom hornom rohu, kde zvolíme modul NextGen SIEM a podmenu Detections, detekcie. Detekcie sú hlásenia, ktoré upozorňujú na rôzne aktivity, ktoré by sme si mali všímať. Ak ich máme viac, môžeme si ich filtrovať a zoradzovať v hornej časti obrazovky. Ako prvé si môžeme kliknúť na Source Product. To sú data alebo zdroje tretích strán, ktoré máme naintegrované. Ďalšou možnosťou alebo užitočným filtrom je severita, kde si zvolíme Critical a High. To znamená detekcie s najvyššou prioritou na prešetrenie. V spodnej časti vľavo vidíme výsledný počet detekcií a ak ich je stále veľa, máme možnosť doplniť kontext o namapovanie taktik a technik MITRE v pravej hornej časti. Táto matica nám pomôže sa zorientovať a dá nám pohľad na priority podľa spoločnosti MITRE. Agenda k zobrazeniu priorít je tiež na pravej hornej strane. Graf je celkom pestrý a tak sa pozrime, či tieto detekcie nekorelujú s nejakou konkrétnou útočnou skupinou. Pridáme si filter Adversary a pozrieme na výsledky. Najviac detekcií pripadá útočnej skupine Scattered Spider, tak tu si zvolíme a zafiltrujeme. Vo výsledkoch si môžeme označiť nejakú, treba prvú detekciu. A na pravej strane nám konzola poskytne predbežný pohľad na detail toho konkrétneho útočníka v rámci tejto detekcie, na popis, status. Ak chceme viac detailu, úplne v pravej dolnej časti v kontextovom menu sa môžeme pozrieť na konkrétne procesy, tabuľku, strom, prípadne detail alebo časovú os. Teraz prejdeme k incidentom, respektíve ponovom nazývanom cases ako prípady. Sú to taby vedľa detekcií na ľavej strane hore. V incidentoch si podľa mena vyhľadajme NextGen SIEM Workshop Incident a zafiltrujme na ňo. Označíme si prvý z týchto incidentov a na pravej strane zase získame kontext, náhľad na konkrétny incident. Zoskrolujme úplne dolu a vedľa tlačítka See Full Case alebo Incident si zobrazme kompletný detailný pohľad.
Detail incidentu obsahuje niekoľko odsekov, z ktorých najdôležitejší je prvý, obsahujúci identifikátory, respektíve indikátory udalosti, označené korelačnými pravidlami ako časti konkrétneho incidentu, napríklad phishing. Kliknutím na indikátor získame opäť nejaký kontext, podrobnosti o danej časti, o danom indikátore. Nižšie v rámci našeho incidentu vidíme zoznam hostov, ktoré súvisia s týmto prípadom. A okrem detailu, ktorý môžeme získať, máme i možnosť akcie, respektíve reakcie na incident. To znamená izolovať. V pravej strane je tlačítko na izoláciu hosta, alebo nad tým izolácia všetkých hostov naraz. Ešte o niečo nižšie máme zoznam používateľov a taktiež možnosť akcií nad nimi. Tu vidíme previazanosť vďaka integráciám tretích strán, a to konkrétne smerujúcu na Zscaler, prípadne Oktu. Vďaka týmto integráciám máme možnosť nastaviť alebo obmedziť oprávnenie na prvkoch tretích strán. Môžeme pridať užívateľa do restricted grupy alebo odobrať. Môžeme mu resetnúť MFAčko, zrušiť aktuálnu sessionu, vynútiť zmenu hesla alebo prípadne pridať, odobrať do watchlistu v rámci Identity Protection. V spodnej časti incidentu alebo caseu potom vidíme zoznam IP adres, s ktorými ten útok súvisí, binárky, hashe a taktiež status log, to je niečo ako auditný log nad daným incidentom. Sú tam uvedené všetky poznámky, akcie kolegov, reakcie SOC týmu na konkrétnu udalosť. Ďalšou možnosťou, ako sa pozerať na incidenty, casey, je časová os. V hornej časti uprostred klikneme na Events Timeline. Events Timeline nám zobrazí všetky udalosti, všetky kroky na časovej osi zhora nadol. Tak, ako sa udalosti udiali, to znamená, začalo to Initial Access phishingom, pokračovalo detekciou tretej strany, konkrétne kroky v čase, detekcie na konkrétnych endpointoch, všetky spustenia binárok, od prvého e-mailu až po posledný zaevidovaný krok. V tejto časti sa v konzole Falcon pozrieme na hĺbšie vyšetrovanie incidentu pomocou Workbenchu. Workbench je grafický pohľad na incident alebo case s množstvom možností, pohľadov, funkcií, reakcií na incident, vrátane podpory AI. Posledne sme skončili na časovej osi a vľavo od nej nájdeme sekciu alebo časť Workbench. Uprostred hore. Workbench je dôležitý a užitočný pohľad na incident a jeho vyšetrovanie. Predtým, než začneme vyšetrovať,
Chcel by som vás upozorniť na pravý horný roh. Tým, že konzola Falcon umožňuje real-time spoluprácu na prípade, na incidente, vpravo hore vidíme kolegov, s ktorými je možné komunikovať a vyšetrovať spoločne. Na ľavej strane, na paneli nástrojov, zhruba uprostred, si môžeme pohľad na graf, na tento konkrétny incident upraviť. Pohľadov máme niekoľko, v závislosti na potrebe si ho môžeme prispôsobiť, zväčšiť a zmeniť. Pre rýchly prehľad v elementoch grafu na stejnom mieste hore máme legendu. Tá nám rozdeľuje incident na skupiny elementov, na IP adresy, DNS adresy, fajly, hosty alebo endpointy, rôzne detekcie, používatelia, procesy. Zároveň nám umožňuje filtrovanie. Tu si môžeme jednotlivé elementy zobraziť, skryť, pozrieť sa na detail. Kliknime napríklad na e-mail. Zobrazí sa nám iba konkrétny element, zbytok ostane šedivý. Ak myšou prejdeme nad tento element, zobrazí nám najmenší detail, podrobnosti ohľadne tohto phishingu a zároveň na pravej strane získame širší kontext, kompletné informácie. Môžeme si zobraziť všetky informácie. V pravej časti uprostred je Show All. No už v hlavičke vidíme, že sa jedná o data tretej strany vďaka integrácii s Abnormal Security. Okrem toho tu vidíme odosielateľa, príjemca, útočnú skupinu, ktorá je k tejto komunikácii namapovaná a spustu ďalších informácií. Ďalej sa pozrime na podozrivú komunikáciu v rámci tohto phishingu, konkrétne na DNS uprostred grafu. Jedná sa o internetovú stránku a konektivitu konkrétneho užívateľa konkrétnej stanice na túto doménu. Pre kontext k tomuto DNS máme k dispozícii spravodajské informácie Falcon Threat Intel. Kliknutím na element. Máme ikonku úplne vpravo dole pod týmto DNS. Add Enrichment. Kliknutím na Falcon Intel Enrichment sa nám zobrazí kontext útočnej skupiny. V spodnej časti tohto podokna je odkaz na View Full Report, čo nám v novom tabe zobrazí kompletné informácie k tejto komunikácii od Chatty Spider, čo je útočná skupina identifikovaná CrowdStrikeom. Okrem e-mailu uprostred a nejakých základných informácií k tomuto prípadu, na pravej strane zase možnosť zobraziť si detail ohľadne IP adres, domén, prípadne preklik na detail daného útočníka.
CrowdStrike takto trackuje skoro 300 útočných skupín po celom svete, ktoré sú bohužiaľ častokrát podporované aj štátmi. Okrem rôznych informácií o pôvode a type skupiny sa môžeme pozrieť na ich tradičné útočné taktiky a techniky podľa MITRE uprostred. Naľavo od tohto prehľadu môžeme kliknúť na Kill Chain. To nám pomôže pochopiť preferované nástroje a zámer konkrétnej skupiny. Ako sme si už iste všimli, Chatty Spider, táto útočná skupina, pôsobí prevažne v Rusku, vo východnej Európe, prípadne v celej Európe. Ich aktivity začínajú prevažne phishingom, aby získali prístup k hostom a využívajú na to rôzne remote management and monitoring tooly a ich cieľom je exfiltrovať data, najčastejšie pomocou nástrojov AirClone alebo WinSCP. Vráťme sa teraz ku grafu a pozrime sa na možnosti opatrení, ktoré máme k dispozícii. V grafe uprostred, alebo z legendy elementov, si môžeme všimnúť niekoľko závažných udalostí, konkrétne v našom prípade eskalácia oprávnení. Jedná sa o identitu užívateľa nThomas. Kliknutím na konkrétneho užívateľa máme opäť k dispozícii niekoľko akcií, ktorými ho dokážeme izolovať a odstrihnúť od infraštruktúry. Rovnako ako s používateľom nThomas i JDoE, s nimi je spojených niekoľko indikátorov k preskúmaniu a tiež spojenie s endpointami, na ktorých pracovali. Ich detail nám poskytne ďalšie možnosti. Ako u hosta uprostred Windows 10, tak u Linuxu na pravej strane máme v kontextovom menu detaile možnosť izolovať daný endpoint. Po udalosti získania oprávnení máme možnosť sa pozrieť v grafe na všetky jednotlivé kroky, napríklad PowerShell. Prejdením myši je detail, kliknutím opäť vpravo všetky podrobnosti. Veľa z týchto krokov možno nepoznáme a preto máme možnosť využiť pre ich vysvetlenie Charlotte AI, či už celú udalosť na toolboxe v panele nástrojov vľavo, alebo označením akéhokoľvek kroku a jeho detailu vpravo. Včetne doporučenej response akcie, verdiktu, true positive a detailného reportu. Správu AI môžeme pridať k poznámkam vyšetrovaniu. Okrem AI a zmeny pohľadov grafu máme v panele nástrojov ešte niekoľko zaujímavých funkcií, a to konkrétne vyhľadávanie,
poznámky, históriu vyšetrovania, možnosť exportu do PNG, PDF alebo JSON. Ako ďalej môžeme kopírovať URL a poslať a zozdieľať s kolegom. Prípadne sa môžeme pozrieť na enrichment. A ako posledná možnosť je preklik na Fusion SOAR, na čo sa pozrieme v ďalšej časti. V tejto časti sa pozrieme na Falcon Fusion SOAR, čo je platforma pre automatizáciu bez nutnosti písať kód, ktorá zefektívňuje reakcie na incidenty, znižuje čas reakcie, odburáva opakujúce sa úlohy a obsluhuje produkty tretích strán. Obsahuje cez 125 pripravených akcií prispôsobených pracovných postupov, workflows a umožňuje tvoriť ďalšie vlastné. Pozrime sa teda na možnosti. Opäť v hlavnom menu, vľavo hore, zvolíme NextGen SIEM modul. V časti Fusion SOAR sa pozrime na Content Library. Toto je celý obsah, ktorý môžeme použiť k automatizácii. Sú tu aplikácie, ich templatey, playbooky, akcie a triggere, ktoré sú k dispozícii. A vľavo dole je zoznam podľa vendorov u každej tejto časti. CrowdStrike ponúka množstvo bezproblémových integrácií, ktoré sú rovnako jednoduché ako bežné pripojenie k API. Pozrime sa ďalej na pracovné postupy alebo workflows. Buď to uprostred obrazovky, alebo zase opäť v hlavnom menu, vľavo hore, NextGen SIEM, Workflows. Tu vidíme zoznam všetkých už vytvorených workflows a zároveň možnosť vytvoriť nový, ktorý zvolíme my, aby sme si vytvorili vlastný. V tomto dialogovom okne uprostred máme možnosť vybrať si Workflow Playbooks, použiť už existujúci playbook, naimportovať z YAML failu nejakú vlastnú workflow, alebo, a to je naša voľba, vytvoríme workflow from scratch, to znamená úplne nový, vlastný od začiatku. Klikneme dolu na Next. Každý workflow je iniciovaný triggerom. V dialogovom okne vľavo si zvolíme jeho typ. Tu máme niekoľko možností. On demand, to znamená spustený na požiadanie, v prípade potreby, manuálne. Scheduled workflow, to znamená nastavený na určitý čas, deň, hodinu, mesiac. Po novom takisto možnosť cez webhook, alebo podmienený udalosťou. My si vyberieme udalosť SIEM. Konkrétne budeme reagovať na NextGen SIEM incident. Potvrdíme Next. A takto vzniká trigger, ktorý sa spustí u každého vygenerovania incidentu. V ďalšom kroku pridáme akciu podmienku. Vyberieme si naľavo okne z parametrov, napríklad severitu, ktorú môžeme upraviť na
rovnú alebo väčšiu trebárs od hodnoty high. Potvrdíme next. Ešte raz. Vďaka tejto podmienke bude akcia spustená iba v prípade týchto dvoch severít. V ďalšom kroku zvolíme akciu zelenej vlajočky, ktorá nám zobrazí kontextové menu naľavo. Z možností si vyberieme ako po zaslanie mailu reakciu operátora. Zaslaním e-mailu. Vyplníme obsah e-mailu, ako je subjekt, obsah správy, príjemca. V rámci mailu môžeme použiť i navrhované polia z elementov incidentov, takže napríklad názov incidentu, skopírovať a vložiť. A vyberieme možnosť akcie schválenie. Next. Po konfigurácii e-mailu pridáme ďalšiu podmienku pre schvaľovanie. To znamená akcia, ktorá nastane, ak to operátor schváli. Teraz môžeme pridať finálnu akciu. Zelená vlajočka. A z dialogu si vyberieme integrovaný Z-scaler. A potvrdíme akciu. Zscaler XDR Detection ID Next. Takto sa každý incident s vyššou severitou dostane do mailboxu operátora, ktorý ho po schválení automaticky presunie do restricted skupiny. To znamená, omezí internet konkrétnemu užívateľovi.